občianska vyšetrovacia komisia vydala zatýkač na Igora Matoviča, pretože Matovič je skorumpovaný politik, papaláš, podvodník, zlodej. Matovič chráni zlodejov. Preto občianska komisia na základe dôkazov, rozhodujúcich skutočností, okolností, faktov vydala tento zatýkač na Matoviča. Preto v zmysle tohto zatýkača, ktorý vydala občianska vyšetrovacia komisia, vyzývam policajtov, prokurátorov a sudcov, aby bezodkladne si začali plniť svoje pracovné povinnosti. Je krásny, júlový, slnečný deň. Ja milujem slnko, som slniečka. Milujem dúhu, lebo dúha je symbolom prírody a dúha patrí nám všetkým. Môj mobil 0908 127 802.